4 normálne trošku nahustejšie. Nahustejšie, troška tam bližšie k tomu. Tieto v strede trošku to je nahustejšie. Ale si... Tak, chcela som tu vzdialenosť nejak tak, ako tam sú. Ale nevidie to, lebo toto je menšie. Toto mi ide. Ide o to. No, veď to je pekné. Aha, teraz budú pokračovať 4. To je pekné. Ide o to, raz sme mali takého suseda, čo furto to hovorí, ide o to. To je kutíko, Ďuna, o to, mieno to. Na zoli. Ide o to. Počúvajte ma, holubičky, a kde je majzatalovač? A môj? Žltý.